Tak pán tréner, výhra vo Vranove v Slovan Cup v 3. kole 4-1. Ako hodnotíte zápas? Tak som spokojný s výkonom aj s výsledkom. Škoda toho gólu na konci, ale tam sme prestredali a dali sme príležitosť mladým chlapcom z dorastu a tam tá organizácia hry už nebola taká, mala byť smerom dozadu, ale som spokojný hlavne za ten prvý polčas, kedy sme hrali trpezlivo, veľmi dobre kombinačne proti dobrému mužstvu, behavému, ktorí dali organizovanie smerom dozadu veľmi dobre a my sme boli trpezliví a po tej 30. minúte tam sa nám podarilo veľmi dobre po našich kombináciách dať góly. No to konečne vyšlo po tej 25. alebo 30. minúte. 3 identické góly by som povedal po rýchlej kombinácii do prázdnej brány, čiže trénovali sme to, ale konečne to predstavili za zápasu. Tak my to trénujeme stále, no a som rád, že to padlo a že chlapci potvrdili, že máme chlapcov, ktorí vedia dávať góly, len potrebujú viacej kľudu a viacej si na seba zvyknúť a ja verím, že to, čo bolo dnes, že prenesieme aj do ligových zápasov. No, dôležité je, že Abdul strelil 2 góly, aj Artur, naši útočníci, ofenzívni hráči, takže o to ešte viac by to mohlo tešiť. Tak ukázali, že sú to góloví hráči, vedia dávať góly a jak som povedal, ja verím, že im to dá na sebavedomí a že to prenesú do ligy. Čo hovoríte, áno, vystredali sme hráčov, ktorí nedostávajú väčšiu minutáž v iných zápasoch. Čo hovoríte na tie striedania, ako sa vám páčil len druhý polčas? Tak my sme myslím tak zo začiatku druhého polčasu sme to poistili na 4-0, no a potom sme sa snažili dávať postupne príležitosť ďalším hráčom, ktorí nehrávajú toľko. Škoda, že nemáme viacej stredania, lebo by tam chlapci naskočili ďalší, ale rozhodli sme sa pre týchto. A dobre, chlapci sú tam z dorastu, ktorí sa zoznamujú a ja myslím, že to bolo dobre. Vo 4. kole už môžeme dostať aj prvoligistu, alebo silnejší tým lepšieho rangu. Prejete s niekoho, alebo neriešime Slovan Cup, ideme sa sústrediť na Považskú Bystricu? My teraz Považskú Bystricu riešime. Pán tréner Roman Lazur, prehrali ste v Slovan Cup v 3. kole proti Ľubovni Výsoko 1-4. Ako hodnotíte zápas? Tak troška som smutný a sklamaný, ale chcem povedať, že diera medzi 2. a 3. ligou amatérskou sa zväčšuje a aj čo sa týka výkonnosti, bolo to vidieť aj dnes. Hostia potvrdili kvalitu svoju, ale my sme im prispeli našimi taktickými chybami. Nás jednou kombináciou 2-krát za 5 minút vyriešili, z toho sme inkasovali gól a znova sme zlyhali aj pri riešení štandardnej situácie, kde sme zlyhali v osobnom bránení a 0-3, ťažko sa otáča zápas. Snažili sme sa, skúšali, ale cítil som na chalanoch aj únavu z Lučenca, predsa amatérska liga. Snažili sme sa, čo to dá. V závere sme chceli dať aj mladým šancu a treba zablahoželať čestne a objektívne. Súperovi boli lepší, vyhrali zaslúženia. Držíme im palce. Najprv tých 25 minút bolo vyrovnaných, ale potom prišli 3 rýchle kontry, skoro identické góly. Ako si to vysvetľujete, že ste tam prepadli vzadu? Ja to berem z pohľadu toho, že tam takticky sme zle vyriešili 2-krát tú identickú situáciu, kde krajný stredový hráč, v tomto prípade Straka, troška zvolnil bránenie, pozícia 6 Bolčík sa spoliehal, kde predbiehanie zobere Šuľak a Šuľak nedostúpil. Čiže otvoril sa priestor. V druhom prípade sa mi zdá, že to bol Etim, v prvom neviem kto, ale úplne identická situácia a z toho ešte bola jedna, ale neboli sme potrestaní, čiže tam z taktického hľadiska, jak vravím, neľahli sme si, vieme hrať dobre futbal, ale tá 5, 7, 10 minútovka nás položila. Čo ste hovorili chlapcom po polčase, po takom výsledku a čo to vôbec tento výsledok zápas znamená pre vás ako pre ďalší priebeh v 3. lige?
No, pre priebeh v tretej lige až tak nie, ale určite nám zobral sily. Škoda, sme smutní, že končíme v pohári, lebo stále chceme ísť ďalej a o polčasovej prestávke sme si povedali, že my sa nikdy nevzdávame. Proste aj tak sme hrali, snažili sa ďalej otvorene hrať, inkasovali sme 4. gól, aj napriek tomu sme sa snažili hrať ďalej futbal a jeden sme strelili ten čestný gól, čiže nemyslím si, že sme boli nenormálne rozdielovo horší, ale doma sa snažíme hrať futbal, máme tu umelú trávu a tentokrát to nevyšlo, ja hovorím, treba zablahoželať súperovi.